Meditácia Ľubomíra Stančeka. Zamyslenie v cezročnom období. Ježiš sa pýta na našu lásku. Koľkokrát si hovoril svojej manželke alebo hovorila svojmu manželovi o svojej láske? Kedy to bolo naposledy? Akým spôsobom to bolo povedané? Prečo máme tomu druhému hovoriť o láske? A vôbec pýtame sa, či nás má ešte rád, rada? Je potrebné sa pýtať na lásku? Bez lásky sa nedá budovať manželstvo. To by bol dom postavený na piesku. Kto spoznal život bez lásky, vie hovoriť o zvláštnej bolesti. Myslím, že aj ten najtvrdší človek aspoň raz v živote zatúžil po láske. Za láskou sa ukrýva mnoho postojov šťastného života i tragédií. Láska nie je len záležitosť pominuteľného sveta, ale dotýka sa aj večnosti. Jan apoštol, miláčik Ježiša, píše: Boh je láska, a kto ostáva v láske, ostáva v Bohu a Boh ostáva v ňom. Ježiš sa právom Petra trikrát pýta, či ho miluje väčšmi ako ostatní apoštoli. Peter, ktorý ho na Pilátovom nádvorí trikrát zaprel, vyznáva lásku človeka k Bohu. Ježiš nevyčíta Petrovi zradu, naopak, poveruje ho úlohou vodcu, učiteľa a brata medzi apoštolmi. Ježiš sa nepýta na jeho vzdelanie, schopnosti, doteraz žitý život, ani to, či už bude verný. Ježiš sa pýta na lásku. Uvedomujeme si, že aj nás sa pýta Ježiš na lásku, či ho skutočne máme radi? Pretože aj s nami má Ježiš svoj plán. Každého z nás v živote oslovuje. Pozýva nás za sebou ako kňaza, rehoľnú sestru, pozýva do manželstva, pozýva, aby niekto zostal slobodný. Ježiš sa ma pýta, miluješ ma? Ako znie moja odpoveď? Peter nevedel a nevieme ani my, čo nám Ježiš pripravuje. Stačí nám tá istá výzva ako Petrovi? Poď za mnou. O Petrovi vieme, čo prežil a ako dokázal dať odpoveď na Ježišove otázky. My i dnes máme zhodnotiť našu lásku k sebe i svojim blížnym. Koľko je v nás lásky a čo treba v tomto smere zmeniť? Ku kňazovi prišla matka na začiatku pôstneho obdobia. Plakala. Snažila sa svojim štyrom deťom dať rovnakú výchovu. Jediná dcéra je iná ako jej bratia. Nazvala ju nevďačnou, zlou, nezná Bohom. Už sa za ňu prestane modliť, nezaslúži si. Po chvíle ticha kňaz povie: Prepáčte mi úprimnosť, vy dcéru nemáte rada. Žena s údivom sa pýtala: Prečo? Kňaz pokračoval: Dceru nemáte rada takú, aká je. Chcete mať dceru podľa svojej predstavy. Majte ju rada s jej chybami, neverou voči Bohu, nevďačnosťou voči vám. Odišla. Výsledok. Matka začala vidieť dceru, ako jej poradil kňaz, a dcera po rokoch počas veľkonočného obdobia pristupovala ku sviatostiam. Ježišova výzva Poď za mnou má byť výzvou prehodnotiť svoj vzťah k milovaniu Boha, blížneho i seba samého. Zanechajme svoj egoizmus lásky. Zriekneme sa výčitiek o absencii lásky. Prijmeme správny názor na milovanie. Modlíme sa za všetky, s ktorými nás má spájať pravá láska. A to všetko z lásky za lásku od zmŕtvychvstalého Ježiša. Amen.